Prosím. Dobrý večer, počúvajte, vy ste teraz boli na Pokeci? Áno, prečo? Tak máte veľký problém. Ja? Ne, ja. Vy ste tam Prečo? písali vulgárne veci. Ja som žiadne vulgárne veci nepísala. Písali ste vulgárne veci. A z akého niku? Z Niku, hneď vám to pozriem, Kačaca máš 36. Počujeme To sa? nie je môj nik. Počkajte, Bravča máš 37. To nie je môj nik. Počkajte, Sedlacká klobása 39. Dobre. To je váš nik? Prvý. Ja ťa Nie. taký nový zmrzneš. Počuj, ešte raz mi čo zbrojíš. Ja sa nejdem cez pokedy ten tvoj nik. Počuješ ma? Počujem. Tak počúvaj, ja som policia. Ja sa robím srandu, ja ti hovorím čistú realitu, dobre? No. Počúvaj ma? Počujem. Ne, počúvaš. Ale teraz si bola na Pokeci. Bola, ale nie na hentom niku. Ja ti nik nepoviem, lebo ty ho vieš. Ja ho viem. A ja ho vy takisto neviem. viem, ale nemôžem ho povedať tebe. A odkiaľ máte toto číslo? Toto číslo mám z Niku. Lebo my máme všetky rezervácie na hoteloch. Teda na Pokeci. Tam to číslo nedávajú. Dávajú aj Olovrant. Aj desiatu. 2 jablčka, 1 roštek, 1 siesta. Počujeme sa? Počujeme a počujem aj ten smiech za vami. To je informátor. To sú ľudia. My sme teraz v vysielaní televízie TV Paprika. Počuli ste? Primátor povedal, existuje. Počujeme sa? Počujeme. A koľko vás to bude ešte takto sa se mnou, že budete so mnou takto sa zahrávať? Ja sa s vami zahrávam, ja sa nezahrávam. Ty mi poprvé nevykaj, tykaj mi, mám 12. Počujeme sa?